Milí diváci, vítam vás pri obrazovkách televízie Noe. Pod Tatrami sa opäť po 11 rokoch koná národné stretnutie mládeže. Viac nám už túto tému priblíži náš vzácny hosť, monsignor František Trstenský, spišský diecézny biskup. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Skúste nám priblížiť, čo sa to koná po 11 rokoch. Tak medzi mladými to stretnutie má názov P26, pretože P ako Poprad a 26, keďže je to rok, v ktorom sa koná. Je to veľmi milá udalosť stretnutia mladých veriacich katolíckej cirkvi rok predtým, ako sa konajú svetové stretnutia mladých. Takže vieme, že v roku 2027 toto stretnutie na tej svetovej úrovni bude v Južnej Kórei a vždy je už taká tradícia, že rok predtým sa na národnej úrovni koná stretnutie mladých. Ak dobre počítam, tak toto bude 5. ročník, len možno pre divákov pripomeniem, že prvé takéto stretnutie bolo v Ružomberku s názvom R13, tak to znamená v roku 2013. Potom bolo P15, to čo ste spomenuli pred 11 rokmi, čiže Poprad v roku 2015. Potom bol na rade Prešov, preto sa to volalo P18. A naposledy to bol Trenčín, T22. To bolo také obdobie po korone a ešte s tými obmedzeniami. No a teraz opäť prichádzame pod Tatry. Veľmi sa z toho teším, lebo je to naša spišská diecéza. A teda opäť veľmi radi privítame a pozývam všetkých mladých zo Slovenska aj spoza hraníc. Príďte do Popradu v čase od 31. júla do 2. augusta. Prečo práve opäť Poprad? Bola diskusia na konferencii biskupov najprv o tom, že či znova ísť do toho a v akom formáte, pretože v minulosti to bolo, myslím, že 4 dní, teraz sa išlo do skrátených dní, piatok, sobota, nedeľa. Aj preto, že trošku sa nám mení kultúra správania mladých ľudí. Dnes mladí sú pozvaní, aby si našli v lete brigády, aby brigádovali, aby si tak trochu zarobili peniaze na štúdium, na školy alebo na nejaké také vlastné potreby. Veľa ešte mladých aj dovolenkuje, prázdninuje, či už sami alebo s rodičmi, tak preto sme sa rozhodli, že to bude tak ten skrátený formát, že víkendovka, piatok, sobota, nedeľa. A to bol teda prvý dôvod. A druhé to miesto konania. Vzhľadom na logistiku, na veľké podujatie, očakávame tisícky mladých, počítame desi okolo možno 3-4 tisíc mladých ľudí, že príde do Popradu, tak sú tam potrebné väčšie priestory, kde mladí budú môcť aj prenocovať. Preto v spolupráci s mestom sme hľadali aj priestory škôl a telocviční, internátov, kde môžu prenocovať. Potom veľký priestor na stretnutie, čiže je potrebná nejaká športová hala, aréna. Teraz to bude v Popradskej aréne, v Poprad Juh. Čiže tá logistika je tam dôležitá. Je dobre, keď máme niekoľko ďalších priestorov, kde sa môže stretnúť väčšie zhromaždenie mladých, pretože to bývajú také pracovné skupiny alebo aj na námestie vonku. Takže potom voľba padla na Poprad, čo sa ja veľmi teším, že budeme môcť privítať mladých ľudí. Heslo znie buď odvážny. Myslíte si, že dnešným mladým tá odvaha chýba? Nemyslím si. Ja si myslím, že dneska mladí sú veľmi odvážni, že je to čosi typické pre mladých ľudí. Bol som na jednom stretnutí seniorov a tak som tam spomínal, že seniori nám môžu byť vzorom takej vytrvalosti a rozvážnosti, ale zase my potrebujeme mladých, aby nám boli takým vzorom, príkladom odvahy. Že niekedy sme takí usadení a pri odvahe nemyslíme, že hlava, nehlava. Ale niekedy tá spoločnosť, aj v cirkvi máme takú tendenciu, že to už nemeňme, už je to tak zaužívané, netreba to, nechajme to tak, že to funguje a tak ďalej. A mladí sú nám takým príkladom, motorom, že skúsme ísť aj do nových vecí, do nových takých fóriem aj ohlasovania, evangelizácie. Takže ja sa teším z tohto názvu a je to pre nás aj taká výzva, že chceme sa učiť aj od mladých, ako dnes radostne, odvážne ohlasovať Ježiša Krista tomuto svetu. Ak by ste mali P26 opísať 3 slovami, ktoré by to boli? Tak toto je výzva. Ale vzhľadom na to, čo by sme aj radi chceli, tak určite prvé slovo by bolo spoločenstvo. Toto je úmysel toho stretnutia, že aby mladí zažili atmosféru, že ja v tom prežívaní viery nie som sám. Že nie som tak trošku za čudáka, že chodím do kostola, prístupujem k sviatostiam, chodím na stredka, ako povedia mladí ľudia, na stretnutia spoločenstva. A to zdieľanie sa, zrazu oni zažijú atmosféru tisícky druhých, ďalších mladých v ich veku, rovesníkov,
ktorí tiež vyznávajú rovnaké hodnoty, ktorí uverili v Ježiša, ktorí milujú cirkev, ktorí slúžia v cirkvi, ako dobrovoľníci, majú rôzne služby, sú aktívni v spoločnosti. Čiže toto prvé slovíčko by bolo spoločenstvo. Druhé slovíčko, ktoré mi ako si s mladými ide, že je nádej. A to preto, že som presvedčený, že mladí nie sú budúcnosťou cirkvi a spoločnosti, ale sú jej prítomnosťou. A toto je nádej. Že niekedy sa tak s obavami pozeráme, že ako to bude ďalej v tom takom odovzdávaní viery, či tu budú ľudia, ktorým ešte bude Ježiš pre nich takým zmyslom života. A ja hovorím, že tu máme tisícky mladých ľudí, ktorým horí srdce pre Ježiša. To je veľká nádej, že cirkev stále je mladá, že sa omladzuje vďaka novým a novým mladým ľuďom, ktorí sa angažujú v živote cirkvi, ktorí uverili v Ježišovi, ktorí ho prijali za svojho spasiteľa a ktorí chcú byť takými jeho ohlasovateľmi. Takže to je druhé slovíčko, nádej. A tretie slovíčko, ktoré mi napadá, je misia, poslanie. Potrebujeme cirkev misijnú. My potrebujeme, aby cirkev vyšla spoza múrov tých len kostolov, ale aby šla aj do tých, ako sa hovorí, periférií. Toto sú mladí ľudia. Mladí ľudia, ktorí majú svojich kolegov, kamarátov, spolužiakov, partie. A to je ten priestor, kde oni môžu priniesť Ježiša Krista. Preto aj napríklad jeden z tých znakov týchto národných stretnutí mládeže, alebo tohto ročného, bude aj misia, že vyslanie. My tak hovoríme, že evanjeliovo, že Ježiš povolal učeníkov, aby boli s ním, to je to spoločenstvo s Ježišom, zažiť, ale potom ich aj vyslal, že choďte do celého sveta, robte mi učeníkov. Že aj my chceme takto mladých pozbudiť, že to povolanie je naplnené vtedy, keď ty sa stávaš misionárom v tom prostredí, v ktorom žiješ. Vidí von. Prečo na úvod hneď takýto rozkaz pre mladých? Lebo je to z Evanjelia podľa Jána, je to evanjeliový príbeh 11. kapitoly, kde je vzkriesenie Lazára, kde Ježiš zvolá na toho Lazára v hrobe, že Lazár, poď von, vyjdi von. A aj tak trochu prezradím, dúfam, že ma tí organizátori veľmi za to neskritizujú, že jeden z veľmi silných symbolov, ktorý bude sprevádzať toto stretnutie, bude kontra svetlo a tma. Že my sme tiež vyzvaní, vyjdi von z tej tmy alebo z toho istého komfortu, zóny komfortu na svetlo. To znamená svojím životom svieť. Aj Ježiš to povie, že na čo je sviečka? Nie, aby sme dali dolu pod posteľ, aby sme ju dali na stôl, aby svietila ostatným. A na čo je Ježišov učeník? Na čo sú mladí ľudia? Aby svietili na tom svietniku pre tento svet. Takže to je taká výzva hneď na začiatku, ktorá zaznieva z Jánovho evanjelia, že poď von, vyjdi. A je to na Ježišovo slovo. A toto je dôležité, že ten, kto povoláva, je Ježiš. Takže preto aj pre mladých, že poďme vonku, poďme na tento svet, žijme radostne vieru, odvážne, autenticky, vyznávajme Ježiša, veď napokon žijeme v demokratickej spoločnosti, kde môžeme slobodne ohlasovať Ježiša Krista. Súčasťou programu sú diskusie, ale aj cesta svetla. Skúste nám to priblížiť. Čo je to za program? Usilujeme sa, aby ten program bol vyskladaný atraktívne. Samozrejme, vždy tam má každý deň miesto svätá omša. Ja sa teším osobne na piatok večer, to bude otváracia svätá omša, kde sa chcem prihovoriť mladým ako hostiteľská diecéza, spišská diecéza, kde sa toto podujatie koná. V sobotu je potom liturgia byzantská, pretože dýchame dvoma pľúcami, aj grécko-katolíkov máme medzi sebou. A potom vyvrcholenie bude v nedeľu, kde sa nám prihovorí ako hlavný kazateľ apoštolský nuncius. To sa teším, lebo keď sa povie apoštolský nuncius, tak to je entuziasmus, nie? To je radosť z viery. Aj to bol taký náš cieľ, že aby to bolo také radostné. No a pomedzi to budú tieto sprievodné ďalšie také podujatia, svedectvá. Preto svedectvá, lebo potrebujem, aby zazneli svedectvá rovesníkov. Keď ja niečo poviem to ako biskup, poviem to aj s odstupom istého veku. Ale mladí potrebujú vidieť a počuť, že dá sa viera žiť autenticky vo svojom veku. A to sú tie svedectvá mladých ľudí. Potom sú tam rôzne, napríklad je expo, alebo sakro expo, to znamená expo povolaní, to, čo poznáme z toho svetského sveta, že rôzne reholné komunity a zasvetení priblížia svoj život, pretože máme aj spätné väzby, že niektorí reholnice a kňazi povedali, že moje povolanie sa akoby tak prvý raz zaznelo, ozvalo na stretnutie mladých.
A to nás veľmi oslovilo aj prekvapilo, že aký je Boh vynaliezavý, že Boh oslovuje v tichu chrámu, možno v rodine, možno v nejakom spoločenstve, ale aj na takýchto stretnutiach mladých, kde sa zažíva taký festival radosti, viery v Ježiša Krista, tak preto aj takáto aktivita. A potom, vy ste aj spomenuli, bude to pobožnosť Cesta svetla. Je to taká obdoba, my sme naučení na krížovú cestu so 14 zastaveniami v čase pôstu. Cesta svetla je v čase Veľkej noci, že je tiež tam 14 zastavení, ale sú to stretnutia so skrieseným Ježišom. A keďže téma je veľmi tak spojená so svetlom, tak práve táto pobožnosť nám prišla ako veľmi taká aktuálna, že my chceme, aby sme svietili pre tento svet a chceme svietiť Ježišom, ktorý povedal, ja som svetlo sveta a chceme Ježiša prinášať pre tento svet, tak preto táto pobožnosť môže byť takou konkrétnou inšpiráciou, aby sme sa nebáli ísť do toho s Ježišom. Čiže to bude mix takých moderných prvkov. Budú to, áno, aj moderné, budú tam aj tanečné niektoré prvky, gospel, piesne, rozhovory, stretnutia, dialógy. Ale napríklad je aj pripravená tak aktivita, ktorá býva vždy na týchto stretnutiach, a to je konkrétna pomoc mestu. Či už napríklad návšteva nejakých diel, ako môže domov sociálnych služieb, alebo čistenie mesta, alebo nejaká iná pomoc. Lebo aj toto je dôležité, že kto je to kresťan? Kresťan je ten, kto chce byť užitočný tejto spoločnosti. Aj mladý človek. Chceme ukázať, že tvoje miesto nie je len v cirkvi, tvoje miesto je aj v spoločnosti a tvoje miesto je, alebo naše poslanie je, že chceme byť užitoční. Chceme pretvárať tento svet, aby sa stal krajším, lepším miestom pre každého, pre to naše spoločné bývanie. Bude mať program v Poprade aj nejaký azijský nádych? Tak ak myslíte nejakú azijskú kuchyňu, to asi nie. Nejaké azijské, korejské jedlá. Ale bude tam to prepojenie na to potom svetové stretnutie mladých. Je to taká bezprostredná príprava. Len my si uvedomujeme, že tá Južná Kórea je veľmi vzdialená aj geograficky. A mnohí mladí si povedia, ja na to finančne nemám. Máme aj takých skalných mladých, ktorí pravidelne chodívajú na tieto stretnutia, aj keby boli na Antarktíde. Ale bude tam to stretnutie skôr takou motiváciou, že potom ísť aj na to svetové stretnutie, alebo minimálne sa duchovne spojiť s tými, ktorí o rok, v tom 2027 budú v Južnej Kórei. Zorganizovať tisíce mladých, to asi nie je sranda. Máte nejaký špeciálny tím? Našťastie má to na starosti komisia pri konferencii biskupov Slovenska, ktorá má už niekoľkoročné skúsenosti, práve preto, že to už bolo v Trenčíne, v Prešove, v Ružomberku, takže už aj z organizačného a kapacitného hľadiska vedia, ako zabezpečiť takéto podujatie. Už sú stovky dobrovoľníkov aj nahlásení, aj keď myslím, že stále sa môžu aj prihlásiť tí, ktorí by nám chceli pomôcť. Je tam spolupráca s mestom, to je nevyhnutné, preto aj na toto sa prihliada pri výbere miesta konania, že my to nevieme zorganizovať bez pomoci samosprávy. A práve pre tú potrebu logistiky potrebujeme, aby tie mesta boli väčšie. Lebo sme uvažovali aj na nejakými menšími mestami, len keď sme si ich pozreli v spišskej diecéze, tak tie mestečka boli milé, ochotné aj samosprávy, len pre také tisícky mladých, ktorí potrebujú sa aj prenocovať, prestravovať, a zažiť aj spoločnú atmosféru, kde si v spoločnej tej hale športovej, tak napokon vyšiel Poprad z toho víťazne. A chcem sa aj poďakovať mestu Poprad, vedeniu, že je tam tá komunikácia medzi komisiou pre mládež pri konferencii biskupov Slovenska a mestom, že potom aj operatívne riešia tie výzvy, veci ako je cestovanie, ubytovanie, neviem, aké bude počasie, čo sa týka aj pitnej vody, aby neboli nejaké extrémne horúčavy. Takže na to sú našťastie veľmi dobrí, už skúsení ľudia, ktorí sa podieľajú na tom stretnutí už niekoľkokrát, takže už aj vedia, na čo sa kto zameria a čo má kto na starosti, ktorý sektor. A kde budú mladí bývať napríklad, ktorí prídu k vám? Áno, ten balíček je rôzny. Pamätám aj na tých, ktorí budú akoby jednorázoví návštevníci. Napríklad prístup na svätú omšu vždy bude bez obmedzení, že tam nebude nejaké prihlasovanie. Je to svätá omša. Hej, to by bolo, aby na svätú omšu sme sa museli nejako prihlasovať, registrovať.
alebo už aj platiť. Ale potom je taký balíček toho pútnika, ktorý v sebe má zahrnuté aj ubytovanie. Väčšinou sú to práve tie základné a stredné školy, ktoré majú svoje učebne a majú telocvične, majú tam aj toalety a sprchy, čiže veci, ktoré sú dnes už tak potrebné. A zároveň spoliehame, že mladí stále ešte sú šikovní v tom, že nepotrebujú nejaký veľký komfort na tú 1-2 noci prenocovať. Takže to budú najmä tieto zariadenia, ako je základné a stredné školy v Poprade. A potom to sa týka aj stravovania, že ten balíček, ktorý oni zaplatia, v tom je aj zaplatená teda, že istá strava, keď dajú nejaký lístok a tak ďalej, že v tom je zabezpečené, že pamätáme na nich, aby sa cítili naozaj tak komfortne, aby sa mohli zúčastniť potom aj týchto podujatí. Prihlasovanie je v plnom prúde. Dokedy sa môžu prihlasovať? Termín je do konca mesiaca jún, ale myslím, že stále platí teda, že pamätáme aj na tých tzv. Že na poslednú chvíľu. Takže aj potom, keď niekto povie, že no ak sa chcem zúčastniť niektorých stretnutí aj bez prihlásenia, tak ako vravím, liturgie, sväté omše budú vždy prístupné aj všetkým, ktorí prídu. Chcem aj to podotknúť, že veľmi povzbudzujem a teším sa, že to bude v rámci farnosti. Je to farnosť Poprad juh, ale aj Poprad mesto. To znamená, že budú tam aj pozvaní a sú pozvaní aj samotní obyvatelia mesta Poprad, že koná sa to u nás. Neznamená, že s tým nič nemáme spoločné, ale sa veľmi tešíme, že je to v našom meste, v našich farnostiach a najmä možno pre mladých toho mesta, pre mladé rodiny, pre aj ostatné vekové kategórie to môže byť veľmi peknou príležitosťou zažiť takú skúsenosť viery mladých a ukázať aj tú kreatívnosť, že ako pekne sa dá inkulturovať, čiže vtlačiť do tej kultúry dnešnej doby evanjelium, nie preto, aby sme ho nejako zosvetáčtili, to nikdy nie, ale preto, aby sme ukázali, že evanjelium je stále atraktívne aj v tej dnešnej dobe. Takže pozývame aj ľudí zo širokého okolia Popradu a možno aj z ďalších častí Slovenska. Dnešní mladí ľudia zažívajú svet plný neistoty. Ako im tie spoločenstvá, ktoré tam budú, ako im pomôžu zažiť nejaké to nové obnovenie, možno istotu im dať? Na toto pamätáme, že veľa mladých hľadá také zaradenie. Že povie, ja aj túžim žiť s Ježišom, ale chýba mi spoločenstvo, chýba mi možno komunita, ku ktorej môžem patriť, ktorú môžem navštevovať a vytvárať tam naozaj také veľmi pekné vzťahy. A toto je náš cieľ, že cieľom týchto národných stretnutí nie je urobiť jednorazovú akciu. Že teraz 1 rok a zase máme na 3 roky pokoj, ale pritiahnuť ich ku Ježišovi a ukázať im, že tam, kde si, vo farnostiach, kde ty žiješ, kde študuješ, že môžeš žiť svoju vieru, stretávať sa. Čiže my ich aj trošku tak nútime, že je nejaké spoločenstvo v tej farnosti? Ja neviem. Tak skúsi to aj vyhľadať, skúsi informovať, že my ti aj v tom pomôžeme, že veľakrát v našich farnostiach sú živé spoločenstvá, ktoré sa stretávajú, len treba aj o nich vedieť, treba aj o nich rozprávať. Jeden taký múdry pán profesor kedysi povedal tak úsmevne, ale ja tú vetu mám rád, že nestačí, aby sliepka znášala zlaté vajcia, musí pritom aj kotkodákať. A teraz chcem ukázať, že v cirkvi je množstvo dobra. Množstvo naozaj aktivít, ktoré sú zamerané pre deti, pre mladých, pre rodiny, pre seniorov, pre opustených, pre chorých. Naozaj ja som vďačný, že cirkev na Slovensku je aj veľmi aktívna a je blízka týmto ľuďom. Veľakrát sa stretávame s tým, že sa o tom nehovorí. Možno, že preto, že si povieme, a to sa nepatrí to spomínať, nechceme sa vytrčať. To nie je o tom vytrčaní. To je preto, aby sa takto dozvedel ten človek, že má takúto možnosť, že môže sa stretnúť, prísť, zaradiť. A toto veľmi máme túžbu, aby mladý človek, ktorý je hladný po tých medziľudských vzťahoch, ktorý túži po spoločenstve, takéto spoločenstva našiel najmä tam, kde on žije, kde sa pohybuje, kde študuje. Vrátim sa spätne, spomínali ste, že potrebujete ešte dobrovoľníkov. A kde sa môžu dobrovoľníci nahlásiť? Je web stránka, ktorá funguje už niekoľko rokov a to je veľmi jednoduchá, že národné stretnutie mládeže.sk. A tam sú všetky potrebné informácie. Naozaj platí, že dnes, ak nie si v tom digitálnom online svete, tak ako by si nebol. A toto verím, že pre mladých je hračka,
že keď si kliknú na odkaz národné stretnutie mládeže.sk, tak tam nájdú aj potom informácie, že ako sa ešte prihlásiť, ako byť možno aj takýmto spôsobom užitočný. Ak nás teraz niekto pozerá pri kávičke a tak váha možno prihlásiť sa, neprihlásiť sa, čo mu odpoviete na to? Ako ho možno povzbudíte? Tak pre mňa je to tiež novinka. Ja teraz poviem na sebe vlastnom, že pred 11 rokmi bolo stretnutie v Poprade mladých. Ja myslím, že som bol na jednom večeri ako obyčajný kňaz. Tu som býval na spišskej kapitole ako vyučujúci. Teraz som v pozícii biskupa. Je to úplne aj pre mňa čosi nové. Prvýkrát budem na takom podujatí. A ja veľmi sa prihováram, keď ste položili tú otázku, že tak mne napadol taký slogan, že ak neprídeš, tak nezažiješ. Takže preto chcem, že príď, presvedč sa, že život s Ježišom je radostný, že život s Ježišom je aj naplňujúci, ale presvedčíš sa len tak, že prídeš na toto stretnutie. Takto som rada, že ste to tak povedali, pretože stretla som zo pár ľudí, ktorí sa ma pýtali na túto tému, či budeme o tom rozprávať. A keď som povedala, že pravdepodobne áno, takže chcú počuť nejaký odkaz. Tak dúfam, že toto ich tak povzbudilo. Výjdi von, sme hovorili o tom Lazárovi, takže z tej komfortnej zóny. Napokon je to jeden víkend, ale jeden víkend, ktorý môže zmeniť veľa v živote. Biblia nám hovorí, že jedno stretnutie s Ježišom zmenilo životy miliónom ľudí, takže verím, že aj toto môže byť jedno stretnutie s Ježišom, ale jeden víkend, ktorý v živote toho človeka môže zmeniť úplne hodnotovo veci k tým dobrým alebo ešte lepším smerom. A ak to nie je tajomstvo, môžete nám prezradiť, ako dlho to už chystáte? Toto stretnutie sa pripravuje viac ako rok. Lebo myslím, že v roku 2024 na konferencii biskupov Slovenska prišli zástupcovia komisie pre mládež a povedali, už bolo ohlásená Kórea, Južná Kórea, že bude stretnutím mládeže, to je tým svetovým. A či my uvažujeme o niečom podobnom, tak vtedy vlastne sa začalo aj tie také prvé úvahy, rozhovory. Bolo vybrané potom mesto Poprad, aj zverejnené potom oficiálne, že sa stane centrom alebo miestom národného stretnutia mládeže. Takže už viac ako rok prebiehajú tie prípravy. Je to pochopiteľné, lebo tam je veľmi veľa takých drobných organizačných vecí, ktoré je potrebné s predstihom zabezpečiť. A pristupujú k tomu tí organizátori veľmi, veľmi zodpovedne, za čo im zo srdca už teraz vopred ďakujem. Po národnom stretnutí si tak zhodnotíte, aké boli tie prípravy, či to stálo za to, či to za to nestálo? Už dopredu viem, že to stojí za to. Možno, že som príliš taký, že sebavedomý, ale to preto hovorím, že stále ma pohýna myšlienka svätého biskupa Františka Saleského, ktorý povedal, že pre biskupa je aj jeden veriaci dostatočne veľkou diecézou. A to národné stretnutie mládeže pritiahne tisícky ľudí, takže pre nás biskupov je to veľká príležitosť byť medzi tými mladými, ako poviem, jeden z nich, v tom zmysle, že ukázať tiež, že som veriaci Ježiša, tiež potrebujem Ježiša pre svoj život, aj možno nejaké rozhovory a stretnutia. A ak Ježiš zmení životy, je to jeho cesta, je to jeho pravda, život, ktorý nás mení. My sme tí, ktorí sme takí Jánovia krstitelia, že pripravte cestu Pánovi. Ale ten, kto mení životy a povoláva Ježiš, modlím sa za to a pozbudzujem, aby sme sa mu otvorili čo najviac, aby jeho milosť pôsobila. Otec biskup, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu v štúdiu a cenné informácie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozývam do Popradu. A na vás, milí diváci, sa tešíme opäť o 2 týždne. Dovidenia.